Vítam pri dnešných kryptoráňajkách Bitcoin na cene 67 200 dolárov, keď to zaokrúlim, čo teda značí, že za posledný deň mierne stúpolo 0,3 percenta bol však aj nižšie, keď si to takto rozkliknem, tak vidím, že sme klesli až v cene okolo 65 tisíc dolárov, skedal sa teda ale Bitcoin pekne vyšplhal hore. Takže nejaká tá korekcia tu bola, ale v tom konečnom zúčtovaní je vlastne Bitcoin vyššie, než keď sme sa videli na posledný teda deň dozadu pri predošlých kryptoranejkách. Inak ja som Martin a toto je YouTube kanál zaujaloma a tradičný prehľad top noviniek zo sveta kryptomien. Ak vás to ešte baví, díky za like, díky za odber. Bitcoinové ETF môžu byť jedným z dôvodov, prečo ten bitcoin sa odrazil smerom nahor včera do ETF-iek, prišlo ďalších 192 miliónov dolárov a tým pádom môžeme zabudnúť na tú o, korekciu u ETF-iek v útorok, kedy z nich odišlo 79 miliónov. Doplňam, že v pondelok tam bolo plus 294 miliónov, čiže už sme opäť v dosť výraznom pluse, vyše 300 miliónov, ešte máme pred sebou dva obchodné dni a tento týždeň môže byť pre bitcoinový ETF opäť veľmi pozitívny a stále si myslím, že kým tam tie prílivy takéto výrazné sú, tak bitcoin je blízko historických maxim nových, dúfajme. Ethereum ETF tiež v kladnej bilanci plus 1,2 milióna dolárov, čiže v pluse, ale teda tie čísla sú absolútne zadnedbateľné v porovnaní s tými bitcoinovými. Spoločnosť Tesla nepredala žiadne bitcoiny, včera zverejnila kvartálne výsledky, budem o nich hovoriť detálnejšie v druhej dnešnej rubrike, v rubrike trhy dnes. Tesla inak pekne rastie, mimo hlavných obchodných hodín pozitívna reakcia na kvartálne výsledky, no ale pokiaľ ide o teda bitcoin, tak stále pod všetkého drží 11 509 bitcoinov minimálne teda ku koncu 3. kvartála 2024, čo znamená, že svoju bitcoinovú držbu nemení už 5 po sebe nasledujúcich 4 rokov. Oni vlastne na tej súvahe evidujú bitcoiny v hodnote 184 miliónov dolárov, to je ale tá obstarávacia cena, keď ich nakupovali pred vyšetými, vlastne to už budú nejaké 3 roky, vtedy za 1,5 miliardy, potom sa zbavili určitej časti tých bitcoinov a vlastne ostalo im tých 11 509 bitcoinov. V tej akumulačnej hodnote 184 miliónov, ale ich súčasná hodnota je vyše 750 miliónov dolárov, takže zo strany Tesla, tie predošlé pohyby bitcoinov to bola pravdepodobne len proste nejaká distribúcia na iné peňaženky, špekuluje sa o tom, že by mohli použiť tieto bitcoiny ako nejaký kolaterál. Z Dánska prišiel absolútne šialený zákon, alebo pardon, ešte to nie je schválené, ale návrh zákona z dielne ministra o, pre dane, oni tam majú ako ministerstvo pre dane, čiže nerieši to ministerstvo financí. Meno tohto typka je Rasmus Stoklund, minister tohto ministerstva, ktorý o, navrhuje 42% daň na kryptomeny, čím by sa teda Dánsko dostalo medzi úplne najhoršie krajiny, pokiaľ ide o zdanenie, ale to nie je ten najväčší pruser, však ono by to bolo v podstate len nejaké 2% viac, než je na Slovensku v prípade tej uh, hornej hranice, ale čo je ešte väčší pruser, on si vymyslel takú krásnu vec v úvodzovkách, že chce zdaňovať aj nerealizované zisky z investícií do kryptomien, čo je teda totálna absurdita, proste hodlujete si, máte Bitcoin v pluse, tak prečo by ste nemali podporiť svoju krajinu tým, že zaplatíte 42% daň z nerealizovaných ziskov. Ja to poviem úplne takým debilm chujovským s prepačením príkladom, ale predstavte si, že si kúpite nejakú nehnuteľnosť, jej hodnota na trhu rastie, tak však prečo nezaplatiť z tej, z tej nerealizovanej hodnoty tej nehnuteľnosti rovno 42%, veď treba podporovať ten štátny rozpočet. Takže takéto niečo on navrhuje a ak by to prešlo tým schvalovacím procesom, tak by to išlo do platnosti január 2026. Dúfajme, že nič takéto neprejde, ale ako, čo vám mám povedať v poslednom období, uh, sledujem čím ďalej, tým viac a tento týždeň bol toho naozaj nabitý. Skôr negatívnych uh, správ, uh, Finančná správa v Čechách dosť výrazne naznačila podľa všetkého, že teda ten pokus o ten hodnotový uh, alebo teda časový test uh, nie je to, k čomu sa to v Čechách schyluje, ale dúfam, že sa bude miliť. Potom tie správy zo Fedu, Minneapolis, že Bitcoin ovplyvňuje fiskálnu politiku Spojených štátov negatívnym spôsobom, alebo z ECBčky, že Bitcoin ubližuje ľuďom a robí z chudobných chudobnejších a z bohatých bohatších tá vec, ktorá je tu 15 rokov, a toto tu nikdy predtým nebolo, že bohatí boli bohatí a chudobní boli chudobní, ale za všetkom zlé na tomto svete, možno aj Bitcoin, možno aj za druhú svetovú vojnu, tak teraz najnovšie toto. Takže ten boj, mám pocit proti Bitcoinu, ktorý sa inak nedarí zastaviť, prechádza do takýchto absurdít. Uvidíme, kam to bude ďalej pokračovať, ak toto dansku prejde, tento zákon, tak čo to bude znamenať? Proste tí ľudia odídu inám, lebo jedna vec je akože platiť vysoké dáne, tak ešte mnohí proste to nejak pretrpia, prehodlujú, budú dúfať, že sa tá politika zmení, že si ten Bitcoin proste vyhodlujú. Ale ak si kúpia KYC Bitcoin a budú mať zaplatiť 42% z nerealizovaných ziskov, no tak to už je dosť veľký dôvod na to, aby zmenili dáňovú rezidenciu. A čo to bude znamenať? No do toho štátneho rozpočtu aj tak pôjde prd, možno ešte menej, ako keby mali normálnu daň, lebo pri tej normálnej dani proste oni niečo zaplatia, tak chcú zostať v krajine, kde majú rodinu, ktorú majú rady. Ako však Dansko je krajina, pokiaľ viem, pokroková, alebo teda v tom zmysle, že tá životná úroveň je tam vysoká, ale keď vám chcú zobrať z nerealizovaných získov 42%, tak si budete proste to svoje bohatstvo chrániť a tak proste odjdete nám. Neviem, čo sú toto za nápady, ale no, asi, asi nemá zmysel ďalej sa tomu venovať. Absurdity týždňa, toto je týždeň plný absurd, absurdity a taký som ešte hádam, odkedy robím krypto nejaký toko debilných názorov na Bitcoin som nevidel ako v tomto týždni, čo prišlo z Fedu, čo prišlo z ECB a čo najnovšie prišlo z Dánska. Poďme ďalej, Brad Garlinghouse, generálny riediteľ Ripple, povedal, že Ripple spravila chybu, uznal, že mali komunikovať s regulátormi oveľa skôr a mali tým zabraniť tomu, aby potom došlo k tým súdom z SEC a tak ďalej. Bola to chyba na druhú stranu, samozrejme kritizoval SEC za to, že Gary Gensler vlastne vládne nejakou rukou teroru voči odvetviu kryptomien. Povedal, že sa snažia teraz dobehnúť stratený čas, financujú vo veľkom rôzne pro kryptomenové politické lobbyingové organizácie, už im venovali cez 50 miliónov amerických dolárov. Garlinghouse verí, že skôr či neskôr príde schválenie spotového etf -ko. ETF aj na XRP. myslím si, že je to nevyhnutelné alebo nevyhnutná súčasnosť o budúcnosti. Uh, Garlinghouse Garling tiež verejne podporil republikánskeho kandidáta Johna Deatona v jeho kampanii do Senátu USA proti súčasnej senátorke Elizabeth Warrenovej. Ja si teraz nespomeniem, v ktorom štáte toto je, ale tá Elizabeth Warrenová určite viete, je taká proste demokratka, ktorá je e exkluzívne proti kryptomenám. Jedna z najväčších kritičiek kryptomien nielen nie v kongrese, ale ádám, aj v celých Spojených štátoch amerických. No a ona by mohla o to svoje kreslo v tom senáte prísť, ak by ju teda práve ten John Deaton, ktorý je teda právnikom uh, Ripple porazil, takže tam sa leje dosť veľa peniazí do toho, aby ten Deaton mal podporu, ale ona a stále si neviem spomenúť na ten štát, ktorý zastupuje, je vlastne zo štátu, ktorý je silno demokratický, takže tá Borenová má stále dosť veľkú šancu na to, že proste v tom boji versus John Deaton uspeje. Poďme ďalej. Blíži sa súd s bývalým šéfom spoločnosti Celsius, to sa možno niektorých z vás týka, Alex Mašinsky, aby mal pred súd predstupy 13. novembra, čeli obvineniu za 7 trestných činov. On zatiaľ popiera vinu vo všetkých bodoch obvinenia. Jeho bývalý kolega, bývalý finančný riaditeľ Celsius, Ron Cohen Pavon, však medzi tým zmenil svoje stanovisko a priznal sa k vine, čo teda zrejme je jeho strategický krok, aby dostal kratší o trest, aby v tom väzení nebol tak dlho... Takto nejak to vlastne bolo aj v prípade FTX tých kolegov Sema Bankmana Frida, vrátane Tany, je jeho bývalej Milanky, Caroline Edison sa volala. Takže takto nejak, no, Mašinsky zatiaľ teda tvrdí, že je nevinný, ale má na krku 7 obvinení, takže stále mu hrozí teda dosť vysoký trest. V Nigerii sa rieši naďalej vyšetrovanie burzy Binance, tam tí nigerická komisia pre ekonomické a finančné zločiny obvinuje Binance, že proste cez Binance sa prali špinavé peniaze v Nigerii, ale pustili teraz vedúce oddelenia pre dodržiavanie finančných predpisov Binance, Tigrana, Gambarajana, z väzenia, že môže teda odísť, že nezohrával kľúčovú úlohu v aktivitách burzy Binance, pokiaľ ide o to pranie špinavých peňazí. Takže v Nigerii sa nadalej Binance takto vyšetruje. Nechcem ísť nejak do hĺbky, čo je na tom pravdivé, čo nie. Proste Binance nemá v Nigerii príliš lichotivú pozíciu aktuálne. A poďme ešte k dvom správam, ktoré tak trochu na seba aj nadvezujú. Wall Street výrazne akumuluje Bitcoin, veď ste to videli aj na tých dátach z Bitcoinových ETF, hovorím o tom vlastne každý deň vždycky na úvod a Bernstein Research zverejnili správu, v ktorej odhadujú, že do konca tohto roka vlastne tie Bitcoiny v správe tých globálnych správcov aktív presiahnu hodnotu, prevyšujúcu hodnotu, ktorá je pripísaná na Satošimu Nakamotovi, záhadnému tvorcovi Bitcoinu, kde teda v prípade Satoshiho sa odhaduje, že má pod kontrolou okolo 1 milióna Bitcoinov. Oni tvrdia, že Wall Street nabera také silné obratky akumulačné, že uh, budú už mať pod kontrolou viac bitcoinov než Satoshi Nakamoto. 10 globálnych správcov aktív aktuálne vlastne podľa Bernstein 60 miliard dolárov v aktívach spojených s bitcoinom. No a tiež oni kvôli tomuto akum, tomto akumulačnému trendu z Wall Street si myslia, že bitcoin do konca budúceho roka dosiahne cenu 200 tisíc amerických uh, dolárov. Zmienuje sa tam a na to upozornil napríklad Nate Gera, či prezident spoločnosti The ETF Store, že v tomto roku vlastne 5 z 10 najúspešnejších ETF tých nových prípada Bitcoinu a Ethereum, z toho vlastne v tej oh, top desiatke je vlastne 5 bitcoinových ETF-iek a jedno Ethereum ETF, čiže z tých 10 je tam 6 vlastne kryptomenových a všetky tie ostatné farby žlta je oh, bitcoin, zelená je Ethereum, lepší podané etf z top 20-ky tak pozrite sa, akú dominantnú pozíciu tam majú proste tie o, kryptomeny. O JP Morgan, to som už hovoril, tiež zverejnila nedávno štúdiu, v ktorej o, odhadujú, že o, geopolitické nápetie, obavy z inflácie, obavy z fiskálnej politiky USA, to všetko bude radokarať Bitcoinu a jeho rastúcej cene podobne ako v prípade zlata. A veľmi podobným spôsobom, to som zase hovoril včera, sa aj na CNBC vyjadril Paul Tudor Jones, ktorý kvôli tomu akumuluje Bitcoina zlato. Takže nejdem to príliš rozvádzaj lebo by som opakoval včerajšie správy. Nadviažem ešte aj na to, čo som vravel tento týždeň v súvislosti s Michaelom Saylorom, CEO MicroStrategy firmy, ktorá drží najviac bitcoinov na svete, vyše 250 tisíc z kategórie tých verejne obchodovaných firiem alebo firiem vo všeobecnosti. Myslím, že nie je žiadna iná firma, ktorá by držala toľko bitcoinov, o ktorej nevieme, teda určite nie. No a Michael Saylor, teda uh, uh, sa nedávno dosť uh, dostal do konfliktu s bitcoinérmi z OGIS, keď povedal, že vlastne ľudia by mali radšej zveriť svoje bitcoiny bankám ako ich držať v rámci self-custody držby. Uh, pustila sa na neho obrovská kritika, ona to trochu reagovala aj na Twitteri a povedal, že chce to nejak objasniť, že podporuje právo na samostatnú úschovu, čiže self-custody, no zároveň verí, že jednotlivci a inštitúcie po celom svete by mali mať osob... alebo slobodu zvoliť si formu úschovu úschovy podľa ich preferencií, čiže taký nejaký, nejaký pokus o zmier. Každopádne pustil sa do jeho kritiky za tieto tvrdenia aj Vitalik Buterin, najmä za to, že teda odporúča držať krypto v bankách, nie na privátnych peňaženkách. Povedal, že je to nezmyselný nápad alebo myšlienka. Viedril obavy, že tento postoj podporuje prístup k reguláciám, ktoré môžu viesť k centralizovanej kontrole. Povedal, že ak veľké inštitúcie ako BlackRock alebo Fidelity budú mať stále viac a viac bitcoinov pod kontrolou, bude to viesť k centralizácii a potenciálnym zlyhaniam, čo je v priamom rozpore s princípmi, na ktorých bol bitcoin založený. Ale takto ako ten bitcoin je navrhnutý, takže keby prosí BlackRock mal pod kontrolou aj polovicu všetkých bitcoinov, ono proste tá sieť nie, nie je nápadnutelná, lebo to nie je proof of stake konsenzus, ale samozrejme uh, nie, je to, nie je to ten správny spôsob, uh, stále treba podporovať tú ideu držby bitcoinov v privátnej uh, úschove, ak je človek toho, čo i len trochu schopný. K tomu sa vyjadril aj generálny rieti ledgeru Pascal Gotier, ktorý teda povedal, že samozrejme uh, držba kryptomien vo vlastnej úschove má mnohé svoje výhody, ale, ale uh, proste v niektorých prípadoch možno pre niektorých investorov je lepšie proste držať to krypto takto u nejakej inštitúcie, ktorej dôverujem. Ja si myslím, že je to fajn skôr pre seniorov a technicky absolútnych analfabetov v tom kontexte, že proste ak naozaj nemáte nejak dôveru seba samého, že si to viete dostatočne dobre zabezpečiť, tak samozrejme riskujete to, že o tie bitcoiny alebo o to krypto môžete prísť. Tak v takom prípade, ale by som ja skôr nešiel, že potom, že nech mi to správuje nejaká burza, ale tak radšej možno to je a zase tam v prípade toho BlackRocku alebo iného emitenta nemám nejak príliš veľké obavy z toho, že by mohol skrachovať alebo by, by sa so mohol o tie bitcoiny prísť. Horšie by to teda bolo v prípade, že by zasiahol štát a tam sa stále pripomína ten rok 1933 a ten Rooseveltov zákon 1000... Tisíco... 6001, alebo ako to bolo, teraz si zase nespomeniem dnes, mám nejaké výpadky, pamäte na takéto presné čísla, ale viete o vlastne tom zákone, určite ste o tom počuli. 6101 to bolo, ktorý vlastne hovoril o nariadení vyvlastniť zlato v držbe e, Američanov a potom vlastne za to zlato im dali, tuším, že nejakých 31 dolárov za jednu uncu a tým vlastne Američanov ob okradli o obrovské bohatstvo, teda tých, ktorí to zlato niekde neschovali. A tohto sa ľudia samozrejme obávajú a preto kritizujú toho Michaela Sjelora za to, že vraví, že je to safe dávať vlastne bitcoiny do úschovy bank, že je to paranoia myslieť si, že sa zopakuje ten rok 1933. Pričom napríklad ešte by som povedal tu na Samson Moe alebo Max Kaiser povedal, že to je úplne že divné a zosmiešili myšlienku, že zastatcovia samostatnej úschovy sú iba kryptoanarchisti, že je to proste právo držať Bitcoin takýmto spôsobom a chrániť sa pred štátom. Veď Bitcoin je na to, aby nás chránil pred tými monetárnymi zásahmi centrálnych bank, aby nás chránil pred štátom. V tom je to jeho kúzlo nemenosti, decentralizácie, transparentnosti a tak ďalej. Toľko na záver dnešných raňajok. Díky, že ste tu boli, vidíme sa aj zajtra, hádam aj nejaké ešte pozitívne správy, ale zo strany štátu, zo strany centrálnych bank v súvislosti s Bitcoinom asi nič pozitívne očakávať nemôžeme. Takže držte sa a príďte si pozrieť druhé dnešné video, rubriku Trhy dnes, ktoré vám poviem nie len o kvartálnych výsledkoch Tesly, ale aj o ďalších zaujímavostiach. Ahojte.